Čaute, ja som Norďas. Čaute, ja som Alča. A my dva sme dobrá trojka. A dneska tu máme Marcela Masára, ktorý je profesionálny futbalista Górniku Huečné. Dobre sme to povedali, alebo dobre to na... Huenčná. Ale dobre, na prvý pokus dobre. Sevasky, Ahoj. vítaj nám. Čau. Ahoj, čau. Ďakujeme, že si k nám privítal, lebo som počula, že dlho si nebyl doma. A že teraz si tu a dík, že si našiel na nás čas. Tak ja ďakujem za pozvanie, je to akože môj prvý podcast a dosť som sa na to tešil, takže... Dobre. No tak ideme na to. Dobre, ideme na to. Víš, co by ma zaujímalo, že kedy a jak prvýkrát kopol z dolopty, že kto ťa k tomu dovedol? Tak prvýkrát od maloučka už s tatkem a s dedama. No na Smolínskom, áno? Áno, na Smolínskom. Na dvore som sa ešte kopal s dedou aj s tatkem. No a furt fotbal. Potom už som miel 5 rokov. Už som začal akože už na ihrisku takto. No a už vtedy som vedel, že proste, že mohlo by to tým smerem ísť, takže... No my sme 5 rokov vedel, že ja budem profesionál. No, tak to sa zné, ale akože bavilo ma to veľmi moc, takže išiel som už tým smerem, no. Takže furt lopta. Lopta, ale tak mám to aj dedom hráva fotbal, tatko tiež ešte včil hráva, takže... Jak sa povie, je to v krvi. No áno, je to v krvi. Genetika, nice. Tak jak má Melania tanec, tak vlastne... No ináč. Tak vlastne ty týmto fotbalovým štýlom. No. Dielo. Ale to je veľmi pekné, že jeden druhý súrodenec máte vlastne takéto záujmy a ty to vlastne dosahuješ teraz už na profesionálnej úrovni. Okrej nám určite povíš teda vícej. Prešiel si vlastne cez nejakú Senicu, Trnavu, Malženice, hej, a išiel sa do Poľska. Ktorý ten prestup pro teba byl taký, že najzásadnejší? Tak asi do toho Poľska, do toho zahraničia, lebo už od malúčka to bol keby môj sen, že vlastne dostať sa niekam do zahraničia. Takže už vtedy som to tak vnímal, že už na takej tej profesionálnej úrovni. Lebo od malúčka som si říkal, že proste zahraničí. A už vtedy, že jak som už prestúpil, však som tam byl, podpísal sa zmluvu, tak už vtedy som si povedal, že to je to, že co som chcel. Akože taký ten menší sen. No. Takže tá vízia tam byla hned vlastne do toho zahraničia. A predstavoval si také, že to bude to Poľsko, alebo inú krajinu si predstavoval? Tak mne to v tých rokoch bolo jedno, ale akože chcel som ísť aj do Španielska, aj do Talianska. Miel som aj akože ísť na skúšku do Talianska, len tam potom sa to nevyšlo. No a potom som vlastne volal s agentem a proste, že je Poľsko, že vlastne tréner mňa chce, alebo takže proste, aby som sa došiel ukázať. Zase vlastne zebral som sa, to bolo z dňa na deň, takže som sa zebral, zbalil som sa, že som tam. Proste nejaké 3 týždne možno. No a potom, jak mi povedali, že mňa chcú, že súhlasia, že sú spokojní, tak som podpísal tú zmluvu. No a tedy už... Už to bolo, že naozaj, hej? A už to bolo také, že som si povedal, že asi to bude naozaj, no. Brutál. Ale dobre, ale ty prečo akože v Senici zbil, co tam byli žáci, dorost? Tam bol dorost, no, ale už tam som potom už aj v 16 rokoch trénoval zájačko normálne. Tam vtedy hrala sa... Vtedy sa tam hrala jaká liga? Tá prvá je? Áno, tam sa hrala prvá. Tam sa vlastne vyprávialo, že... No, škoda, že len vyprávial, ale tak, že by som nastúpil ako najmladší hráč tej prvej ligy. No. Dobre, a potom vlastne išiel do Trnavy. Potom som išiel do A to Trnavy. bylo ešte furt akýby do dorostu. Tak Trnava. Ja som si dala aj dres. Vidí. Áno, tam vlastne som išiel do U17, 16-ročný. No tam som vlastne 2 sezóny do U19. A tam medzi tým som mal vlastne aj tí Dynamo Máženice, že to je vlastne keby farma Trnavy, tak tam som nejaké štarty. To je keby Bčko vlastne. Áno, v podstate áno, Bčko. Takže Trnava má Bčko, Malženica. Aj tam stretal Karhana, ale staršího. Áno, on chodieval na tréning, keď ešte mladý Alex Karhan hrával v Trnavie za mladších, on je mladší než ja, tak chodil do Malžení, tak on sa chodíval. No a to bolo také, že došiel Karhan, že na R8, na Audine, tak vtedy sme všetci, tak si bol taký v stresi, no ale tak normálne, no ale tak... Jak valcovali ihrisko? Na Bavorákem na X5 a valcovali ihrisko, more malec,
My sme tam vtedy hrali, ja som hral proti Karhanu v Maldinicách. Oni vtedy hrali 5, ja som hral za Šaštín. My hrali proti ním, my sme tam dostali marale 10-0. A vtedy pre zápase sme došli sa rozcvičovať a X5 a za tým válec a oni válcovali ihrisko more. Je to tak, no. To sú blázni. A ty si mi spomínal, že ty si s Marcelem hrával aj tady niekde fotbal. No, my sme si chodili zahrať, ne? Párkrát sme byli telocvični. Byli sme, no, keď bola zima, Tobias mňa zavolal, dojde si zahrať, tak som došiel a my si tukli a dobre bylo. Jasne, sem tam ešte som hviezdil troši, ešte sem to mi obnoha. Teraz už hviezdí Marcel. Chvíle hviezdí Marcel a ja už zase hviezdím niekde inde, víš. Počuj, jak to vyzeralo v tej Trnave, lebo ja som aj taký akože dosť fanúšek Trnavy, tak mňa tak zaujímalo, že jak to tam funguje, tá nejaká vlastne príprava celkovo. Hej, že keď si prestúpil či už z Esenice, alebo potom nejaké tie porovnania z toho Smolínského, že co je tam také? Tak porovnal by som to tak, že už keď som išiel z Esenice do Trnavy, tak tam v tom mojom ročníku, tak tam boli vždycky prví v tabulke a takto, v prvej trojke. Takže tam, ja keď som došiel, tak tam boli ináči tréningy, ináči harmonogramy, všetko. Tam už som pocitoval ten profesionalizmus, že proste toto je tak a už tam nebolo nic napríklad, že mali sme 2 trénerov a brankári sa tuším rozsvičovali ešte sami. A tam v Trnave sme mali, že trénera, hlavného asistenta, potom sme ešte kondičného trénera brankára, tam 5 trénerov, plus ešte fyzio a tak. Takže... A rozdiel medzi Trnavou a Máženicama? No tak v Máženicách, ono to už byla, to je vlastne tá druhá liga, ono to už tam je také vícej mužské, že tam už sú chalani, ktorí aj hrávali prvú lígu v Slovensku, takže, ale akože tam to je také už tvrdší, by som povedal, že už aj rýchlejší, jak v ten doraste, lebo v doraste to bolo také, že kľúčky a blbostinky. Mám čas. No, čas, áno. A v tých Mážnicách ono to už bylo pocitovať ten mužský fotbal. To je pecké. Ja som to ináč kúkal, Vyským som kúkal vtedy. Neviem, či ste nehrali ze Slovanem B. Áno, ze Slovanem. Vtedy Rehák ze Straží kopal penáltu. Hral vtedy. Ale neviem koľko a myslím si, že celý zápas. Ne, tam som išiel tuším na 75. minúte. A tam som vlastne dal, viem, že center, to som si vybojoval, to bola penálta a hned za 5 minút už som dal ďalší center, ktorý vlastne mohol dať rozhodujúci gól a nedali sme, tak to si myslím, že remíza to byla. 0-0 to bylo, Rehák ze Straží kopal penáltu, kapitán. Áno. Kopal penáltu, more kopal to tuším doľava po zemi, obrov chytil. More a dik 0-0 a to bylo 89. Áno, to bolo ráno úplne ke konci. Ja som to kúkal doma vtedy. Sranda, jak si pamätáte vlastne títo detaily všetkých chodbalov. Však to je, môže byť aj rok, aj púl dozadu. Rok a púl dozadu môže byť, no. To som doma ležal, to bylo, ja neviem koľko, 10 hodín v nedelu ráno, nejak tak. Áno, to sú. No, vy si pamätáte detaily všetkých zápasov. Keď sa opýtam Maroša na nejakú olympiádu z 88. 9. tak on mi povie, áno, vtedy sa hralo toto a toto skončilo to tak. Ale on byl vtedy vek veľa. Ale keď vám povieme, aby ste išli povysávať, alebo... tak to si už nepamätáte. Ale srandujem, jasné, to bola len taká vsúvka. My sme tu doteraz mieli takže akože futbalistu takých známejších, jak je Kosorín a Ambra, ale to boli futbalisti, ktorí vlastne to zažili a už to teraz momentálne není. Ale ty si vlastne teraz futbalista taký, že to naozaj žiješ, že si v tém, hej, a žiješ tým, takže preto sme aj zvolili vlastne teba, lebo ty stále tým žiješ a vlastne tvoja kariéra sa teraz len otevíra. To vy máte akože futbalisti také, že si plánujete, že keď dám gól, tak spravím toto a toto, alebo to je tak také prirodzené? Niekedy áno, ale tak niekedy to berú tak, že spravím toto, čo chcú. Ale niekedy si to plánujú, že proste, neviem, jeho obľúbená oslava je, ja neviem, jak má Mbappé napríklad, tak on to robí furt. A ty máš jakú obľúbenú oslavu? Ja ešte nemám, ale neviem vôbec. Sám bol bude robiť. Určite porozmýšľam nad tým, že co by sa hodilo. No. Ja som, víš, keď som dal gól, ja bez emócií. Ja som iba tak stál, víš, jak to robil Janin Cantona, to robil napríklad, víš. Tak som sa kúkal iba. A to si mal premyslené, alebo? To vždycky, keď sa dal gól, mňa to ani nepotešilo. Raz, keď som drbal Búranom gól, tak som sa radoval, víš, že
tak som spravil, ale ináč tak som zostal, víš. Tak Kantona sa kúkal more na tých 60 000 ľudí a ja som kúkal more do prázdna. Víš? Veď si byl laknutý, že co sa stalo. Ani som nechcel. Napríklad tu Kraťas dneska, minulý týden, alebo kedy dal gól, a malý sa mu má narodiť a dal pod oného, aby išiel tuckal palec. Tak robil aj Totti, ne, keď sa mu malo narodiť. To som si nevšimla. Aj dudle dávajú, oni ve Štuckách to mávajú tí dudle, že keď to gól, tak si ho dá do huby a dá loptu pod bruch, je tehotný. V cieľu sa dá všetko spraviť, takže či už je taká... Čím väčší show. No. Totti alebo Balotelli to spravil, že sa natáčali s telefónom. No. Robil gól a tam tí, co tam fotia vzadu za týma bránkama, došiel za ním a že daj telefón. A tých selfiečko robil a tam za ním kotel, more, tých fotbalistov. Totti to tuším byl. No, tuším, áno, no. Máš nejakú futbalovú prezývku? Ja vím, jak ti v Polsku vypravil. Oni musia ti Muscle. No, neviem, to by Oni to asi nevedia povedať? Marcel mi vypravil. Marcel. A však nejaká prezývka? No, mám také, že iba Marcel, ale miel som v doroste, už mi vypravili barek aj cigy. No, také to nie som chcel. Takto. Prečo cigy? Tak, lebo ja som vždy taký počernejší, tak si sme tak robili srandu. A tak nevadilo mi to, beral som to na tej srandovnej úrovni. No však jasné, to však o tom sú prezývky, hej. A tak v každém klube mi ináč vyprávali, takže. Máš nejaký rituál pred tréningom alebo pred zápasom? Mám, no, musím sa dobre vyspať hlavne. A nemôžem ísť bez raňajek, hlavne, lebo aj keď nemám raňajky, tak nemám potom silu vôbec. Co raňajkuješ? Raňajkujem tak väčšinou vajíčka. Dobre, no že škvárený rozpravíš? No, škvárený. 3 vajca? 4 si dávam. 4, no. Ale podľa toho, jak sa cítim, že pokiaľ som, že fakt, že hladný, tak si dám 4 a keď tak, že proste, že dám si niečo, tak si dám 3, alebo že umím si dať aj 2, takže... Takže základ je dobré raňajky? Dobré raňajky a dobre sa vyspať hlavne, lebo už som mal také, že som chodil neskoro spávať a na druhý deň som mal zápas a som bol tak, jak sa poví, jak lečo. Ale už... No však tá regenerácia v tom spánku je najdôležitejšia. Hlavne ten dobrý spánek, no. Takže dobre sa vyspíš, dobre sa najíš a potom co, jak teda prebíha ten tvoj deň v tom Polsku? Opíš nám to. No nejak. Tak tam vlastne pretréningovým tréningem. To je dobré, že pretréningovým tréningem. To je, keď ideš sexovať more a máš predsexový sex. Alebo pred zápasovým tréningom sa bohužiaľ skôrej. No a tak nám dáme tréning, potom po tréningu nám povedia, že... A ten je ráno ten tréning? Áno, umí byť ráno, ale podľa toho, kedy hrajeme. Keď napríklad, neviem, hrajeme v sobotu o 5, tak máme štvrtek, teda pátek okolo na večer máme. Tých 24 hodín predtým. No a po tréningu nám vlastne tréner pošle taký list do skupiny. No a dáme napísané, že dojde na zápas a podľa toho sa už riadíme, že dojde tak dobrá regenerácia a podobne, pokiaľ nemám zápas, alebo teda pokiaľ mňa nezabere tréner na zápas, tak automaticky idem za Bčko. To oni hrajú, tuším, sa mi zdá, že je 4. ligu tam. No a oni hrávajú aj nedelu niekedy, takže keď hrajú už v nedelu, tak v sobotu ešte jeden predzápasový Bčkem a v nedelu zápas. Dobre. To som nevidela, že to sa tak aj bežne robíva, že keď nastúpiš na hlavný zápas, tak môžeš nastúpiť za Bčko. No to je dobré pro tých mladých, akože pro nás, lebo aby sme furt hrali, no. Že keď nejdem za Ačko, tak aspoň za to Bčko, že aby som mal tú minúta. Aby sa vyhral, aby zažil z nejaký mužský fotbal, kontakt, všetko, aby byl v tom zapracovaný. Keď naskočí za Ačko, aby nebol, že prvýkrát došiel do restu. To je dobré, to tak má byť. No a ty v tom Polsku tam vlastne, ty tam máš nejaký byt, alebo si tam s niekým, alebo to zastrešuje vlastne ten klub, alebo... My máme apartmán, my sme tam byli sme tam 3, potom sme byli zase 2, čo došiel zase nový. A tam máme taký apartmán, 3 izby tam máme, no kuchyňu spoločnú, kúpeľňu to je spoločnú. No a vlastne to je tak spravené, že keby platíme si to sami, len oni nám to z výplaty strhajú, takže neplatím to zvlášť, takže toto je jednoduchší, že vlastne oni mi pošlú výplatu, ale dajú mi preč vlastne ten nájem toho. Ale akože poskytol to ten klub, hej? Že ty si to nemusel hľadať sám My sme najprv boli na hoteli a potom sa vlastne našlo, že tam sú nový apartmán, alebo teda také niečo, že poďme tam, tak sme tam išli
No a sme tam už pol roka minimálne. Celkovo si tam koľko? No rok. Rok. Sezónu, no jednu. A co? Jak ten daleko táto? Je to daleko, no 8 hodín autem. To vážne? To je... 700 km, 800? No aj 600, tak nejak sa mi zdá, no. Takže proto vlastne dojdeš tak, akože iba jak sa poví, že No proto. nečasto. A keď dojdem tak na 3-4 dní a spátky. Či si koľko doma? Koľko budeš doma? Čil sem do 18. No vlastne mi to písal. No, do Však áno, Melania mi hneď na tanečnej, lebo tak som sa opýtala, že kedy dojde brácha, že vy ste, že teraz nedelu. Ja, že dobre, tak musíme ju napísať, lebo zase však doví, kedy budeš doma. Takže 8 hodín cesta tam. Rodinka často chodia? Tak oni, no často ne, ale akože nájde sa, že dojdú, to si aj vážim, akože že dojdú, že proste mamka aj v robote, aj tátko si vyberia voľna, dojdú na 2 dní. No ale nie je to už také, že každý víkend, no. A však už si dospela. Ale tak áno, už som dospelý, už aj taký, že svoj život si žijem, ale doma je doma, no. No a jak to tam teda zvládáš, keď doteraz v podstate tu bola nejaká taká podpora, hlavne rodičov, aj keď si byl v Trnave alebo v Senici, že stále máš niekoho takto akože pri sebe a teraz si tam úplne sám. Tak jak s tým bojuješ tam, alebo je to... Tak od začiatku to bolo ťažké dosť, ale potom už som si zvykol, že asi to na niečo bylo, že proste už som sám, že už mám 19 rokov, že už som dospelák, proste už to zvládnem. No a potom som si už zvykol a už to proste išlo samé, no. To už došlo samé. Takže to postaranie sa o seba a toto všetko. No, áno, musel sa to naučiť, aj prát, umývať zemi, zametať. To som sa akože naučil sám, ale tiež akože, keď niečo nevím, tak zdvihnem mobil, zavolám mamke. Mami, jak sa robí tá nuvolevka? Toto telefonátu bylo dom. Prvý deň. Ja nevím to dopračiť, ne? To vás láčku. No však aj také bylo, no ale už takto už ke koncu už som si zvykal sám a úplne v porádku. A co si varíš tak najčastejší sám rád? Kurací maso. Dobre. Dobre, najjednoduchší. No, rýžu. Vím spraviť rýžu? Vím spraviť rýžu. Vím si spraviť aj pyré. Tak pyré vím aj ja. To vím skôr než rýžu. Ja sa robil raz rýžu. A táta mi vyprával do hrnca. Daj tam po prvý článek vodu. Dá sa po prvý článek vodu, lenže ja som to lejel a tá voda mi stúpala a tá rýža tiež. A ja som to nalejel a v čom mi zostala tá rýža a ja reku, to už je prvý článek a tých z hrnca bylo toľko to vody. Ja som dal variť rýžu a ja víš, som z toho spravil more a ja kúkam a ja ešte víš, jak cez to sitko som to cedzil. A víš, sa mi stalo z toho gule, ja reku, tati to má byť takto. A on že more z prostého snehuláka. To bylo no tak keby. No som snehuláka. No si úplne jak sa povie, rozvaril. Mal si aj nejakú akože školu, alebo bylo to také len, že z počutia, alebo... Nemal som vôbec školu. Ja som komunikoval s chalanama väčšinu, lebo ešte tam dosť mladých byli a furt medzi sebou komunikujeme. A keď som napríklad nevedel po polsky to znamená, tak poviem mi to po anglicky a ja to už preložím. Takže takto som sa učil a už od toho, co byl pôl rok, tak od toho druhého pôl roka som komunikoval po polsky len. Koľko národností máte v kabíne? Máme tam Španiel, Chorvátsko tam máme tam Slovinsko, my Slováci. Koľko je Slováku moc? 3 sme. Plus ešte 2 tréneri. Slovenský? No. Tak to si jak doma, jak sa povie? No, v podstate áno, ale... Po anglicky vypravil, ne? Či jak vypravil po polsky? Oni po polsky, no. Oni už aj... Tam sú tí chalani, aj Španieli, aj Slovinci. Oni už tam sú, ale 3-4 roky a oni už akože vedia, že perfektne po polsky, takže... Kruto, že si zoberieš, že si Španiel, alebo Španielka. A ty víš more anglicky, lebo Španiel, ne? A španielčinu máš ľahko. Španielsky? Ty víš po polsky more a všetko. No. A tak akože k slovenčine je tá polština taká blízka, hej, len trošku sa... Lebo však aj keď si povedal, že volám sa Marcel Masar, jak to bylo? Nažívamše. No, nažívamše. No tak to si zapamätáš, víš, jak nažívamše, lebo tomu rozumíš, hej, tak už vím, že nažívamše, ale na... A tak ono tam je dosť tých slovíček, že podobných, napríklad. A niekedy máme aj podobné, teda isté úplne, že teraz je tam... Chill. Akože říkam, oni dosť takých slovíček, že co rozumiejú, že po slovensky. A nahraj sa povie jak po
Čif? Aj po cigáre. No, daj Pýtaj. na srdce, daj pivku. Daj pivku? No, Daj Dobre. pivku? no. To je dobré. A je- Takže co, daj mi nahrávku, alebo... Daj loptu. Daj loptu, daj pivku. Lebo tam sa nepoví futbal, alebo tak, no tam sa volá fotbal sa tam vlastne povie, že pilka nožná. Áno. Pivka nožná, no. Pilka nožná. To je krásne. Co hráš? Pilku nožnú. No, Stolný tenis. To je srandovné. I tie ich názvy fakt. ale no, tiež Ale spátky sa... zapamatateľné, lebo ti to dojde niekedy aj smiešne, takže pilka nožná a nazývam vše. Ja som videla na tvojom Instagrame, že tam máš aj nejakého spoluhráč Černocha No, a ten je odkiaľ? ze Španielska. Je to ešte ten Španiel. Španiel, s to je ten ktorým aj Španiel. vlastne bývam. Dobre, Je aj fakt. poučí niečo po španielsky? A tak niečo im nadávky vím, hlavne. Puta madre, No. por favor, una cerveza. A akože iba také, že říkam z nadávky a niečo také, že šťastie alebo také niečo. Hej, ja mám veľký kar. To neviem. To neviem. Či mám, more mi sobotra. A oni sa sprechujú, tí Španieli aj Slovenci. Slípo. Celú epizódu nájdeš na Hero Hero, odkaz je v popise, tak klikaj. Krásne. Krásne. A ty sa sprchuješ v trenkách či vyzlečenou? Poďme ešte na nejaké také pikošky z toho týmu. Dojdú a drp, jeden za druhým. Co ty a babi? Čerstvé, zamilované. No, od zimy. Tak ja som trénoval ze škrtelem ešte začu, keď som musel plakať.